Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri svojom novom videu a dneska sme mali update vo Fortnite a pridali nám Chapter 1 Season 2 OG a dneska si to ideme vyskúšať. Ja som to už hral a musím povedať, je to dobré a pridali nám aj nové emoty, alebo nám ich vrtili, teraz neviem, bo som to nehral úplne od Chapter 1. A máme nový pas, OG pas nový. Tuto ho môžeme vidieť, alebo vám ho môžeme úplne lepšie. Je nový Black Knight. Toto už mám splnené, ale tuto mi chýba ešte 4 levely a zaplasený hra. Takže ideme sa vrhnúť na hru a ináč dajte like a odber. A hra by sa nám už mala zapnúť. 3, 2, 1. A ešte nie. Už sme tu. Ešte nemám všetko preskúmané, ale asi by som padol do Dusty Depot, lebo to nemám preskúmané. Tak uvidíme. Snaď vyhráme. Takže no akože dúfam, že každý pôjde do Tilted Towers, lebo aspoň toľko to mi tu nepôjde. Snaď, no tak vidím tu celkom dosť ľudí, tak snaď nezomrieme hneď na začiatku. A pokiaľ ma chcete podporiť, dajte mi like a odber. Vidím tu paru, no akože nie je tu veľa ľudí, ale 1, 2, tak ja pôjdem do toho tu, lebo tu nevidím, že by niekto padal. A hneď tuto máme pumpu, nejaké akačko a čestku. Ja neviem, či to je akačko, ale proste tak volám. Dáme si slurp, zoberieme si bandaže a niečo sa tu fajti. Podporíme ich v tom. On sa tu ako dostal? Chlapče, kľud. Tak, toto som... Tak toto keď prežije, medkit si dáme, alebo... Tak toto sme mohli ľudia prehrať. Ale tak snažil som sa. Fú. Určite ste, kto by chcel 1v1 proti mne alebo dua, tak mi napíšte do komentárov, ktoré neviem, či budú zapnuté, lebo v mojom prvom videu, v minulom, to bolo moje prvé, tak tam som mal vypnuté, neviem kvôli čomu, a som dal, že zobrazí dôvod a bolo, že určené video pre deti, ale keď som dával to video, no tak som dal, že video určené pre dospelých, lebo popäť deti, poradte mi proste, kto by to vedel, jak to mám upraviť, hej, no tak mi môžete napísať, ale neviem kde, lebo nemám vlastne, si to uvedomujem teraz, že ja nemám komentáre. Tak to nás tu rašuje.
ale že pekne, ale má shieldy ten typek, čo nás rašuje. Ale my nemáme makro, čo musíme ísť na túto cestou. Keď sme mŕtvi, bohužiaľ. Ľudia, neviem, čo sa práve stalo, ale sme mŕtvi. Neviem, kto po mne šupí. Ani neviem, skadík. A ospravedlňujem sa, keď ma je slabo počuť, ale nemám mikrofón. Takže veľmi prepáčte, lebo keď som si strihal minulé video, no tak ma tam bolo strašne slabo počuť. A chcem to tak napraviť. Lenže ja neviem ako. Takže keď budem mať za túto komentáre, tak by som bol za radu, keď nemám mikrofón, ako mám zrobiť, aby ma bolo viacej počuť. A padol mi granát launcher, čo neviem ako sa stalo. V dnešnom videu sme úplne lagy nemali a snáď ani nebudeme mať, lebo úplne to nepotrebujem. A túto stenu som ja nepostavil, ani nezdá, že tu nebola, ale vzadu je. Áno, vzadu sú typkovia. Keď má počuť strašne hlasno, tak prepáčte, ale snažím sa rozprávať hlasnejšie, lebo ako som strihal to video, tak je ma slabo počuť a typek bude dead. Neviem, zase sú 40. Dobre, mal assault riflinku. Tam je typek. No morační ľudia. Som najrychlo. Neviem, kde. Bude pobliž. Snáď uvidíme, môže ma veľmi jednoducho zabiť, ale mám kroky. Typek nevie, čo robí. GG ľudia. Už to dneska začína. Prepáčte veľmi za lagy, hej? Ale tak. Potrebujem vedieť, či má aspoň shieldy, bro. Ale nie, ani to nezistím. Takže vyžralo mi práve. A to čo mi ľudia dala práve? Nevadí, 30. miesto je dobré. A dáme si ešte jednu hru a poďme niekde inde. Nech to mám viac preskúmané a teraz dám strih a ozvem sa vám, keď sa mi zapne hra. Sme tu ľudia a tento typek je dobrý. A zabudol som povedať, už som zabudol, čo som chcel. Neviem, čo som chcel. Ďakujem vám veľmi za 5 odoberateľov a asi tak 6, 7, 5 zliadnutí v minulom prvom videi. A chcem dosiahnuť do konca februára. Zajtra je február, dneska je 31. januára. A do konca februára by som chcel dosiahnuť 20 odoberateľov. Keď mi to splníte, dám vám
Fortnite špeciál, alebo budem natáčať aj Roblox, aj Brawl Stars, ale Brawl Stars bude asi najmenej vychádzať, lebo brz ma to už nebaví a môžem niekomu ho dať ten účet. 25 000 trofej a mám kroky. Dobre, máme pumpu, takže to malo byť ľahšie aj. Neviem kde. No Baš, takže to je reálny hráč. No tak nie je dobrý. No tak. Dobre, dáme ešte jednu hru. No ale... tak to mi dal. Ale ideme do novej lokácii. A... ja sa zase ozvem, keď bude nová hra. Takže zatiaľ čau. Sme tu. To je ten nový emote, sa mi zdá. Ale nie som si istý. Takže prepáčte, keby som hovoril nejakú blbosť. Podáme túto do Yang Junction. Prepáčte, že to zle čítam, ale tak moja angličtina nie je dobrá. Lebo na polročnom výsledku som mal akože z nej jednotku, ale bro, my sa tam učíme slivky. Slivky sa tam učíme, plum. Hej, takže z tej jednotky ani sa nečudem, ale ináč, koho by zaujímalo moje výsledko, ktoré ani mňa nezaujíma, no tak som mal samé jednotky, iba zo Sloviny som mal tú dvojku a som štvrták, mám 10 rokov. Viem, že by som podľa vašich vecí nemal natáčať, ale čo už, no. Tu počujem čestku, ty vole. Proste tu není. No, tu sú minička už, ale úplne inak vyzerajú ako teraz. Čak to 6. No a máme hneď kroky. Mám aj zo zádu kroky. Tak ten bude tu. Čupol si. Tak on má ľudia málo. Aspoň jedno miničko. Bandáže, aspoň tých 75 HP nech máme. A potom už len 2 lokácie nám chýbajú. A nemám naboje, ako môžeme vidieť. Ale nemám tu ty vole ani čestku. Takže som unlucky. Nemali... Mne sa zdá, že korunky tu nemajú byť. No ale dobre, no. A budem si to všímať. Nezbyk, aspoň niečo, dobre. A ja sa utriflinka. Tak, mám všetko 75, aká náhoda. To sa mi stalo po prvýkrát.
No akože, tako, samozrejme, že furt ste mali skoro isto, lebo 100, hej. Ale myslím, že tak nezaokrúhlené číslo. To sa mi, akože, viem, že to nie je nič zaujímavé, ale len sa mi to proste poprvýkrát stalo a tuto vyzerajú takto minička. Úplne, že, ale v inventári, no, sa mi to úplne nepáči a tuto by som potreboval viacej nabojov. Že proste ja neviem, kde je čestka. Poď som slepý, alebo proste ani tu nebude. No tak to jak som mal nájsť, ty vole. Prdel si je zo mňa. Ešte. No ideme rovno túto do novej lokácii, lebo toto asi bude, predpokladám, posledná hra v tomto videu. Ale Haunted, daký tu bol. Lebo len tak by tu toto buildenie vôbec nebolo. Vyzerá, že na mobile mi kus obraz meška. Máme level 203. Level 200 som si chcel nechať na dnešné video, ale bohužiaľ bol tu kamarát, ktorý si chcel zahrať Fortnite, ale tak som musel si odohrať level 200, lebo už keď ho nemať na videu, tak aspoň jeho mám sám vygrajdený. Takže nájsť máme naboje do pumpy, už by som vám potreboval tie SMG-čkové naboje. Abo ne, idem tu skutočne dlho, ale kde čestka, no tu. A môžete mi sledniť, prečo sa tam nedá dostať? Zbytočne mám ničiť, hej. Okej. Nesme kit a čo tam vypadlo? Čo vezmem? Máme sa tak a len by som vymenila si tú pumpu a potom mám fight. A obávam sa, že to budú normálne typci, lebo fajte sa nejak dlho. Čujem pumpu. Skin zbytú pásu. Čo už? Tak toto dostal. Keď budem mať zapnuté komentáre, tak mi ohodnotia kill. Akože viem, že to nie je najlepší. Ale mne sa páčil, ale kľudne môžete napísať hate. Nevadí mi to. Akože budem smutný, ale tak mne sa celkom páčil taký kill. Tak mi ho ohodnote od 0 do 10, keď budem mať zapnuté komentáre. A ináč, čo tu máme také? Zóna ešte nedáva ani jeden damage a 27 typov. Prdol som si, ľudia. No. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Proste sa stalo. Musí každý prdieť. Hej, tu je double edit, triple. Hej, musím urobiť toto, ale počte mi. Nie. Viete, ja neviem, ako si mám naučiť toto tu proste. Buď jedna vec. Buď skáčem príliš skoro. No, už asi to mám, ale niekto to robí oveľa rýchlejšie. Matra mám... No, dobre, dám si tu launchpad a
pôjdeme. Tak. No a pôjdem rovno do novej lokácie a mám to všetko. Neviem, čo by to nedalo. Asi musím dojsť presne tam, ale je to v zóne, ale idem po to, lebo nie je to celé. Tak aspoň nech mám kus. Dúfam, že sa to započíta. Zóna sa zmenšuje. Keď počujete moje plejko, no tak je to tým, že to je 4 a viete, čo sú 4, tak to, tu sú boli dobrí typkovia. Tak a mám Season 2, Chapter 1 celú preskúmanú. Čo sa divím, ale tak. Chcem dneska v dnešnom videu skončiť aspoň top 5, hej. Bolo dosť, no akože no dosť dlho som nedal, ne? A tuto som mal fight. 20 ľudí a ten fight by som mohol využiť v tom, že oni by mohli byť nahitovaní a ja by som ich dal, ale sa bojím, že to budú najeťáci. To by banány. Vidíte moje aim, ty vole? Aha, snajpu ma. Pošlem na to. Kašlem na to, no. Tu je toto, no. Vôbec to nie je moje. Len tak som ti využil super. Vôbec som to len tak zo srandy nevyužil. No. Kamo, on mal málo, no prečo išiel po mne a nezdrhal? Buď si myslel, že ho trafím, čož neviem. No ale tak... Nemal tu dačo. No. Takže... asi tak. Robím si všetko. No to typek. Tak on nebude skopíný. Snajper. Tak to má snajperku a vy môžete vidieť, že ja nemám snajperku. Báš, chlapci. Chlapci, viete čo ide. Snipe by sa im nemal podariť dať. Takže no, ľudia. Ten... No tak to tam akože takto bude, že srandu duchom. Ani pri fajtu, lebo... Takže dáš? Zlatý skar ľudia. Sedem ľudí. Zlatý skar. Neverím, ale tu takto dosť snajpuje. Tu dobre snajpuje korunkač. To bude, obávam, že to je ten, čo je na handgrounde. Idem strely, ale ste mi neukázali, že takto šutí.
Nie. Powiem si, že ma ten typek snajpne. Asi kempe neprichádza. Bohužiaľ. No. Ja som v zóne. A zóna mi úplne do tej... Niekto asi Kámo, ľudia, traja ľudia. Držte mi palce, kto kúka toto video. A ide zóna, takže iba sa kus premiesním, ale mne uvedí. Iba tu je. Netreba sa ponáhľať. Netreba sa vôbec ponáhľať, takže to je to. V lesnom parku vychádza zóna, tam je každý teraz. To asi ten Billy Banana to je. Lebo on mal snajperku, to je jediný hráč, ktorého som videl so snajpou. Z mojej strany ide rýchlejšie zóna. Sa ten typek snajpuje po mne. Nie. Dobre. Skús padnem. Nice. Medkit. Tu ostaneme. Pardon ľudia, fakt som v strese a vidím typka. Bojím sa, že mi vydíbaš. Mám chuť takého damage s tým škárom. Ja som 24, mám málo. Nemám baš. Au ľudia. To pre nás nevyzerá dobre. On má tak málo. Dobre, takže tu sme to mohli vyhrať, ale toto je pre dnešné video všetko a zatiaľ čaute.